Slovenka, ktorá vyrastla v zahraničí, som cítila, že som chcela spoznať tie moje korene. A keď som sa začala hrabať v tej histórie, som zistila, že lipa je náš národný strom, ale ak sa pozrieme na to ešte hlbšie, to je posvätý strom Slovanov. Lipa je vždycky v mojich predstavách, vzpomínkach niečo ako básnické. Je to symbol, je to obraz. Už dokonca aj keď vidím živú lipu, tak si spomeniem skôr na svoju mladosť. Každá krajina potrebuje svoj príbeh a svoje symboly a Slovensko to má. Nemci vidia v tom dube ako silu, ani sú za moc. My sme Slovania mali radi ako tú lipu, pretože bola nežná. Ona je nežnejšia. Tá lipa nás sleduje na každý krok. Je na našom občianskom preukaze, je na našom páse. A my potrebujeme príbeh, aby sme mohli zviditeľniť tú našu krajinu na svetovej úrovni. A takto to funguje v zahraničí, že tie krajiny komunikujú, kto sú, cez rozprávky, cez príbehy a cez symboly. A teraz máme aj náš. Spravili dôležitý krok, pretože kultúra sa zakladá na symbolo, tým, že ju podporíme aj takto duchovne, informatívne, jej dáme väčšiu hodnotu. A hlavně předně děkuju za tady to vlastně sdělení. I vlastně pro mý syny, to je velká zpráva. Každý Čech i Slovák odpoví, že to je náš národní strom. Na tomto místě je lavička, je tam lípa srčitá, kde se chodím jen tak se spojovat s našimi kořeny. Lipa je v srdci každého Slováka, či si to uvedomuje alebo nie. S lipou sme všetci vyrastali, lipový čaj sme pili od malička, keď nám bolo smutno, keď sme boli chorí. Takže ja som vyrastala s lipou v záhrade, som vyrastala so symbolom lipy, bez toho, že by som mu rozumela. Ten obraz lipy vo mne vyvoláva obrazy mojej duši. Tá lipa je krásny strom. A myslím si, že Slovania rovnako ako ona sú krásni. Lipa bola tisícročia v slovenskom podvedomí. Prišiel čas aj na to, aby sme priniesli tú lipu, ten symbol Slovenska, symbol slovanstva z nášho národného podvedomia do nášho národného vedomia.